som, že nesmiem nikoho púšťať. Vieš čo, malý? Nevymýšľaj a pekne otvor. Sme objednaní. Ak neotvoríš, odídeme. A mama ťa od zlosti rozdrapí ako žabu. Dobrý deň. Sevas. Ahoj. To je krámov, čo? Vy ste šašovia z cirkusu. A budete u nás robiť švandu? Ja ti dám švandu. My sme maliari, chlapče. Umelci. A budeme u vás maľovať. A všimnite si, šéfe, že nič nie je pripravené. Nábytok je pri stenách. Ja sa s tým teda naťahovať nebudem. No dones niečo na zakrytie. Šup! Stačí? No, môže byť. A kde sú vaši? My sme nevedeli, že prídete. Čo strašíš? Presa nemohli vedieť, že prídeme o deň skôr. Však, chlapče. Ako sa voláš? Paľko, Tak, Jožo, pohni. A sťahovanie si tiež zauštujeme. Jasné, No. šéfko. Pozor. prečo vravíte, že nie ste z cirkusu? Veď som vás videl. Daj už s tým cirkusom pokoj. Mne to vôbec nevadí, ale vy ste si to pofrkali. To nič. Tam sa dá kredenc, šéfe. Ale ten sem nepatrí, ten patrí tam, šéfe. Šéfe, čo hovoríš? Pekné. Šéfe, poď sa na to mrknúť. Tak. Páči sa ti? Pekná, ale mohla by byť trošku rúžovejšia. No. Hneď vám ju ukážem. Presne takúto. Z tej bude mať mama radosť. Dobre, šéfe. To je ono.
Prosím vás, čo sa tu deje? Malujeme vám kvartír, mladá pani. Veď sme maľovali pred pol rokom. Mne sa to zdalo voľaké čisté, šéfe. Tak na čo ste si nás objednali, milá pani? Pani Nováková. Nováková. Veď tá býva oproti. Hrôza. Pre pána Jána. Ešte aj 500 korún za to vyvaliť. Ale ja za to nemôžem, že prišli. Mami, ten jeden bol určite z cirkusu. Ja viem, Paľko. Ty za nič nemôžeš. Tá farba. Pekná, pravda? Tú rúžovú som vybral ja pre teba, aby si mala radosť. Ale čo s týmto? To nič, mami, sem sa dá kredenc. Dobre. Ale aj tak by sa to malo premaľovať. Asi som ich nemal pustiť.